Ďoďa, škrupinka a poklad pod starou hruškou. Na farme bolo krásne slnečné popoludnie. Všetky zvieratká sa zhromaždili okolo starkej Margitky, ktorá sedela v svojom hojdacom kresle na verande. Na kolenách mala svoju obľúbenú starú knižku. Stránky boli už zažltnuté a niektoré dokonca potrhané, no Margitka tvrdila, že táto kniha ukrýva príbehy, ktoré jej rozprával ešte jej starý otec. Zvieratká ju obklopili zo všetkých strán. Každé chcelo počuť ďalší príbeh. Ako otáčala jednu zo strán, z knihy vypadol starý zažltnutý papier. Čo to je? Spýtala sa Škrupinka, malá zvedavá sliepka, ktorá chcela vždy všetko vedieť ako prvá. Margitka zdvihla papier a chvíľu si ho skúmavo prezerala. Zdá sa, že je to mapa, povedala ticho. Jej hlas však znel trochu prekvapené. Pozrite, je tu nakreslené naše údolie. Na mape boli jasne viditeľné polia, potok a hustý les. V strede lesa bolo červeným atramentom označené miesto. Malý krížik. Zvieratká boli zvedavé a tlačili sa bližšie, aby videli lepšie. Čo je to za krížik? Spýtala sa Dorka kačka, ktorá bola vždy ufúlaná od blata. Margitka pokrútila hlavou. To neviem. Táto mapa bola vložená do tejto knihy už v čase, keď bola moja stará mama mladá. Hovorilo sa, že ukazuje cestu k miestu, ktoré je pre naše údolie výnimočné. Ale nikto tam nikdy nešiel. Les je veľký a môže byť nebezpečný. Ďoďa, veľká a silná kačička, ktorá bola známa svojou odvahou, sa narovnala a rozhodne povedala: Musíme to preskúmať. Možno zistíme, čo ten krížik znamená. Škrupinka a Dorka okamžite súhlasili. Spolu to zvládneme, dodala Škrupinka s nadšením. Margitka sa na nich pozrela a povzdychla si. Ak chcete ísť, buďte veľmi opatrní. Les nie je vždy taký, ako sa zdá. A nezabudnite, že to najcennejšie je niekedy priamo pred vašimi očami. Ráno prišlo rýchlejšie, ako čakali. Ďoďa, Škrupinka a Dorka sa pripravovali na veľké dobrodružstvo. Margitka im nabalila kukuričnú kašu so žihlavou, ktorú všetci zbožňovali, a pridala im aj pár jablk na osvieženie. Nech vám to dodá silu, povedala. Každé zvieratko malo svoju úlohu. Ďoďa niesla batoh s jedlom, Škrupinka si starostlivo pripevnila mapu do svojho malého batóžka, aby sa nepoškodila, a Dorka, známa svojim zmyslom pre orientáciu, mala za úlohu viesť skupinu. Keď opúšťali farmu, slnko sa práve dvíhalo nad obzor. Ich prvá zastávka bola pri potoku. Starý most, ktorý cez neho viedol, bol už dávno rozpadnutý. Kamene boli pokryté machom a drevené dosky znité. Ako sa dostaneme na druhú stranu? Spýtala sa Dorka. Musíme si postaviť nový priechod, rozhodla Ďoďa. Spoločne začali zbierať veľké ploché kamene a ukladať ich do vody, aby si vytvorili cestičku. Práca bola náročná, ale zvieratka spolupracovali a čoskoro mali hotový priechod, po ktorom mohli bezpečne prejsť. Keď vstúpili do lesa, atmosféra sa okamžite zmenila. Stromy boli vysoké, ich mohutné konáre sa prepletali ako obrovské ruky, ktoré vytvárali hustý zelený strop. Slnko sotva preniklo cez koruny stromov, takže krajina pod nimi bola zahalená v šere. Na zemi ležali staré suché listy, ktoré pri každom kroku šušťali, a vzduch bol chladnejší, vlhký a akýsi tajomný. Tuto vyzerá úplne inak ako na lúkach, povedala Krupinka tichým hlasom a trochu nervózne si pritiahla mapu k sebe. Rozliadla sa okolo, ako by očakávala, že s tieňou niečo vyskočí. Ako šli ďalej, začuli šušťanie v kroví. Zastavili sa. Čo to bolo? Zašepkala Dorka, pričom sa pritiahla bližšie k Ďode. Možno to bol vietor, zamrmlala Ďoďa, hoci aj ona sa trochu znepokojene rozhliadala. Zrazu sa krovie pohlo a medzi listím sa objavila malá pichlavá gula. Bol to ježko, ktorý ich úprene pozoroval svojimi malými čiernymi očami. Ahojte, povedal. Jeho hlas bol tichý, ale jasný, ako by bol zvyknutý hovoriť v tomto tichom lese. Čo hľadáte v tomto lese? Spýtal sa a pomaly sa blížil k skupine. Jeho pichliače pôsobili hrozivo, ale nezdalo sa, že by chcel ublížiť. Sledujeme mapu, odpovedala Dorka, ktorá sa trochu spamätala. Vedie k niečomu označenému krížikom. Ježko pokrútil hlavou, ako by ich chcel varovať. Ten krížik je starý príbeh. Hovorí sa, že tam nájdete niečo vzácne, ale cesta tam nie je ľahká. Les má svoje nástrahy. Ak chcete prejsť cez močiare, držte sa suchých vetvičiek. Tie vám ukážu bezpečnú cestu. Zvieratká poďakovali a pokračovali ďalej, no ich kroky boli teraz opatrnejšie. Les bol čoraz hustejší a keď dorazili k močariskám, zdalo sa, že ježko ich vôbec nevaroval dostatočne. Močiare boli zahalené hustou mliečnou hmlou, ktorá sa držala nízko nad zemou. Bolo ticho, len občas sa ozval zvuk kvapkajúcej vody alebo slabé zašumenie, ako by sa tam niečo hýbalo. Vzduch bol vlhký a chladný. Škrupinka sa zastavila. Nevrátime sa radšej domov, kamaráti? Spýtala sa tichým, trochu trasúcim sa hlasom.
Pozrela na mapu, ale tá jej nepomohla. Cesta cez močiare na nej nebola jasne vyznačená. Dorka, ktorá bola vždy odvážna, sa k nej obrátila. Nie, Škrupinka, keď sme prešli takú dlhú cestu, predsa sa teraz nevrátime. Aj keď jej hlas znel rozhodne, bolo vidieť, že aj ona cíti určitú neistotu. Aby povzbudila seba aj ostatných, vyťahla z batôžka malý lampášik. Pozri, čo mám. S týmto budeme vidieť, kam máme ísť. Lampášik zažiaril mäkkým svetlom, ktoré im osvetlilo cestu. Zvieratka si spomenuli náradu ježka a začali hľadať suché vetvičky, ktoré vyčnievali z blata. Držali sa týchto stôp, postupujúc pomaly a opatrne cez močiare. Raz sa zdalo, že pod Doďou prasklo blato, ale ona rýchlo ustúpila a znovu našla suchú vetvičku. Dobre, že máme tu radu od ježka, povedala s úľavou. Inak by sme sa tu mohli stratiť. Po dlhej a namáhavej ceste sa močiare náhle skončili. Pred nimi sa objavila čistina, kde sa zdalo, že les ustúpil späť a dal priestor svetlu. Na jej okraji stála mohutná borovica a na jej konári sedela veľká sova. Jej perie sa lesklo v jemnom svetle a jej veľké okrúhle oči si ich pozorne prezerali. Vitajte, zahúkala sova tichým, ale mocným hlasom. Ak chcete pokračovať, musíte odpovedať na moju otázku. Zvieratka na ňu zvedavo pozerali. Pýtaj sa, vyzvala ju Škrupinka, ktorá sa odvážila priblížiť o krok bližšie. Sova naklonila hlavu na stranu a spýtala sa, čo je najväčší poklad na svete. Zvieratka chvíľu premýšľali. Dorka navrhla zlato. Sova sa však len mierne pousmiala a zavrtela hlavou. Jedlo, povedala Škrupinka, ktorá si spomenula na kukuričnú kašu so žihlavou, ktorú zbožňovala. Sova opäť pokrútila hlavou. Ďoďa sa zamyslela. Možno jedlo je dôležité, ale zrazu jej svitlo. Najväčší poklad je priateľstvo a to, že máme jeden druhého. Sova spokojne prikývla. Správne, pokračujte za vôňou ovocia. Vaša cesta sa už blíži ku koncu. Ako postupovali ďalej, vzduch začal byť sladší a omamnejší. Slnečné lúče, ktoré prenikali cez koruny stromov, vytvárali na lesnej ceste zlatisté svetielka. Cítite to? Spýtala sa Škrupinka, keď zastala a nadýchla sa. Tá vôňa je úžasná. To je určite znamenie, že sme blízko, povedala Dorka, ktorej kroky sa zrýchlili. Aj Doďa zdvihla hlavu, ako by sa snažila zachytiť vôňu vetrom. Je to niečo sladké, ovocie, vyhlásila a vydala sa za vôňou. Po pár ďalších krokoch sa pred nimi objavila čistina. Uprostred nej stála obrovská hruška, ako by strážila celú lesnú krajinu. Jej mohutné konáre boli tak plné zrelých žltých hrušiek, že sa pod ich váhou ohýbali a takmer sa dotýkali zeme. Plody vyzerali tak šťavnato a chutne, že sa zvieratkám až zbiehali sliny. Pozrite na to, vykríkla Dorka nadšene a rozbehla sa k stromu. Toto je ten poklad, o ktorom hovoril Ježko a sova. S radosťou si odtrhla jednu hrušku a hneď si do nej zahryzla. Šťava jej tiekla po zobáku, no to ju vôbec netrápilo. Je to najlepšie, čo som kedy ochutnala, zvolala a veselo sa smiala. Škrupinka sa zatiaľ rozbehla k stromu a pozorne sa pozerala na jeho obrovské korene. Zrazu zvolala, pozrite sa sem. Ukázala na malý prameň vody, ktorý vyvieral hneď vedľa stromu. Voda bola taká čistá, že bolo vidieť každý kamienok na dne. Toto je zázračný prameň, povedala s nadšením. Nikdy som nevidela takú priezračnú vodu. Zvieratká sa napili z prameňa. Voda bola osviežujúca a dodala im energiu. Usadili sa pod rozložitým stromom, oddychovali a pochutnávali si na výborných hruškách. Po chvíli Ďoďa pozrela na ostatné a povedala: Nie všetky poklady sú zo zlata. Toto je vzácnejšie. Toto je dar lesa. Škrupinka a Dorka prikývli. Ich oči sa zablískali nadšením, keď Ďoďa vytiahla svoj batôštek a začala ho plniť hruškami. Zoberieme tieto poklady aj našim kamarátom na hospodárskom dvore, povedala rozhodne. To je skvelý nápad, zvolala Škrupinka a hneď si začala plniť aj svoj batôštek. Dorka, hoci bola celá ulepená od hruškovej šťavy, sa pridala. Toto musia ochutnať všetci. Margitka bude nadšená. Zvieratká pracovali s radosťou. Po chvíli mali ich batohy plné sladkých, šťavnatých hrušiek. Poslednýkrát sa napili z prameňa, poďakovali starému stromu za jeho štedrosť a vydali sa na cestu späť. Ich kroky boli ľahké a srdcia plné radosti. Vedeli, že ich objav spraví radosť nielen im, ale aj všetkým na farme. Cestou Dorka, prieskumnička skupiny, navrhla, aby tentoraz nešli rovnakou trasou cez močiare. Môžeme sa vyhnúť blatu, ak pôjdeme popri okraji lesa, povedala a ukázala na cestu, ktorá viedla vedľa stromov. Je to síce o trochu dlhšie, ale bude to bezpečnejšie. Ďoďa a Škrupinka súhlasili. Boli unavené, ale spokojné s tým, čo našli a nemali chuť opäť zápasiť s močiariskami. Cesta popri lese bola tichá a pokojná. Slnečné lúče sa už skláňali k obzoru a les vrhal dlhé tiene na ich cestu.
Vtáky spievali svoje večerné piesne a jemný vietor šuchotal lístím. Zvieratká kráčali v tichosti, ale ich batôžky plné hrušiek pripomínali ich úspech a každému z nich rozjasňovali tvár spokojnosťou. Keď dorazili k potôčiku, prechod bol oveľa jednoduchší. Ich provizórny mostík z kameňov a vetiev bol stále pevný a dobre držal. Prešli ho bez problémov, dokonca sa na chvíľu zastavili, aby si opláchli tváre chladnou vodou. Tento mostík nám bude slúžiť ešte dlho, poznamenala s úsmevom. Keď napokon dorazili na farmu, bola už hlboká oranžová žiara zapadajúceho slnka rozliata po celej krajine. Všetky zvieratká na dvore sa zbehli, aby ich privítali. Čo ste našli? Spýtal sa kohút Šaňo, ktorý bol známy svojou zvedavosťou. Musí to byť niečo úžasné, keď sa tak usmievate. Pozrite, zvolala Škrupinka, otvorila svoj batôštek a vytiahla veľkú zrelú hrušku. Jej vôňa sa okamžite rozšírila po dvore. To je ten poklad, povedala Dorka a položila niekoľko hrušiek na drevený stolík pred Margitku. Margitka si jednu vzala, dôkladne si ju prezrela a ochutnala. Jej tvár sa roztiahla do širokého úsmevu. Toto sú hrušky môjho detstva, povedala s jemným hlasom. Myslela som si, že tento strom už dávno zmizol. Potom sa na nich pozrela a dodala. Ale najväčší dar, ktorý ste dnes našli, nie je len táto hruška. Je to vaše priateľstvo a to, že držíte spolu. To je skutočný poklad. Zvieratka sa na seba usmiali. Vedeli, že Margitka má pravdu. Na večeru Margitka pripravila špeciálnu kukuričnú kašu s kúskami hrušiek. Voňala tak, že všetky zvieratka si sadli k stolu s netrpezlivosťou. Pri jedle si rozprávali svoje zážitky z lesa. O ježkovi, ktorý ich varoval, o múdrej sove a o náročnej ceste cez močariská. To bol najkrajší deň, zvolala Dorka, keď si utierala zobák od kaše. A zajtra? Spýtala sa Škrupinka s iskričkami v očiach. Zajtra nás čaká nový deň, plný huncuctiev a ďalších dobrodružstiev, povedala Ďoďa rozhodne. A tak sa všetci pripravili na noc, šťastní, že mali jeden druhého a že ich čakajú ďalšie spoločné príbehy.